Činnosť brigády socialistickej práce v nitrianskej mototechne je len malou ilustráciou širokého hnutia v mnohých základných organizáciách Zväzarmu, ktoré stavia našu brannú organizáciu ako silný pilier do pevnej hradby socialistickej výstavby. Od posledných zväzarmovských zjazdov sa veľa zmenilo, aj pokiaľ ide o technické, servisné a turistické služby motoristov zväzarmu. Niektoré z nich, ako napríklad v Nitre, sú zatiaľ len v provizóriách, ale slúžia k plnej spokojnosti.